Už v súvislosti so sčítaním obyvateľstva sa objavili podvodníci zneužívajúc situáciu. A zdá sa, že vynaliezavosť takýchto individuí týmto nekončí. V poslednom čase sme zaznamenali pár oznamov od pozorných občanov, že chodia nejaké podozrivé osoby po bytoch a ponúkajú nejaké služby. Majú podozrenie títo občania na to, že sú to podvodníci. Preverili sme tieto oznamy. Zatiaľ sme zistili iba naozaj pracovníkov jednej firmy, ktorí ponúkajú nejaký servis okien plastových a podobne. Lenže máme zaznamenané aj informácie o tom, že chodia aj podvodníci, tvária sa veľmi dôveryhodne, ponúkajú tiež nejaké služby. Skúsenosť s podozrivými osobami mal aj pán Juraj. Bolo to 11.2. Nejak na večer mi zazvonili a zaklopali hneď, čo ma zarazilo, že niekto mi je hneď pri dverách. Otvoril som dvere a predstavil sa ako pracovníci Telekomu. Pracovníci Telekomu, ktorí, keď som sa opýtal, čo potrebujú alebo čo si želajú, povedali, že firma, ktorá v Banovcách poskytuje internetové a telekomunikačné služby alebo televízne služby, končí s nejakou službou a oni ponúkajú ich náhradu. Trošku ma to rozčulilo ich argument, že oni povolenia majú. Nejako som tomu neveril a požiadal som ich, aby odišli z nášho vchodu, z nášho činžiaku, lebo som si myslel, že poprvé žiadna spoločnosť nekončí s nejakou službou a po druhé neverím tomu, že by niekto dal v dnešnej dobe povolenie na to, aby navštevoval niekto domácnosti. Potom som išiel náhodou do obchodíku a zistil som, že oni stále boli pri našom činžiaku. Boli traja a všimol som si, že ešpezetka auta, ktorá do ktorého nastupovali, keď som povedal, že budem volať políciu, že sa mi to nezdá, nastúpil do auta s českou značkou. Toto bolo najviac podozrivé. Volal som, pravda, že mestskú políciu. Potom už neviem, ako to dopadlo, či ich kontaktovali alebo nie, ale napísal som aj mailík pani primátorke, ktorá, bol som až tak prekvapený, zareagovala veľmi, veľmi rýchlo. Zaďakovala sa mi za to, že som toto ich upozornil. A dopadlo to tak, že títo pracovníci neboli pracovníci Telekomu, ale pravdepodobne podvodníci. V čase pandémie sú takéto praktiky minimálne nežiadúce a polícia ich teda ďalej prešetruje. Chcel by som týmto upozorniť najmä seniorov, aby boli ostražití, aby nenaleteli podvodníkom. Ak nie sú si istí, že títo ľudia vykonávajú svoju prácu a že ide o podvodníkov, tak kedykoľvek môžu zavolať na číslo 159, hliadka mestskej polície príde na miesto a preverí túto skutočnosť, či ide o podvodníkov, alebo či ide naozaj o nejakých takýchto pracovníkov. Dohliadame aj nad dodržiavaním protiepidemiologických opatrní, takže kľudne ľudia nech sa neboja zavolať, aby nedošlo k nejakým nemilým situáciám.